O tom, že to má význam tu na, tak svedčí o tom to, že proste tu na sa vypracovala petícia pred pár týždňami. No a ďalej by som chcel poďakovať tiež aj tu na dnešnému moderátorovi, ktorý to myslím, že zvládol veľmi dobre, lebo dneska to bolo naozaj nabité iskrami, takže by som chcel zatliskať aj Jožkovi. Dobre.